solo. Milý Ježiško, keď som bola maličká, želala som si bábiky. Teraz, keď som už vyrástla, viem, že sú aj iné veci, ktoré spravia človeku radosť a nedajú sa uchopiť do ruky. Sú túžby na uskutočnenie, ktorých treba celé srdce, veľa, veľa dobrej vôle a všetku lásku sveta. Ktoré to sú, napíšme mu to spoločne. Každý z nás občas potrebuje pomocnú ruku, ochrancu, ktorý dáva pozor na každý jeho krok. Želáme si, aby mal každý svojho anjela strážneho. Keď sa vonku umeli, zvietajú sa anjeli, v taký istý bielý deň, tiež som prišla na svet viem. S týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou. Just me and me.
ktorých ľúbi a ktorí ľúbia jeho. Stráviť s nimi spoločné chvíle pri štedrovečernom stole. Deliť sa o svoje radosti aj starosti. Myslím, že som Ježiškovi napísala všetko, čo od neho budem potrebovať. Lejko, mobil, lejko, oberal na spanie, náušnice. A vlastne, ešte som zabudol napísať ponožky. Bez nich by Vianoce neboli kompletné. Tak, a už to len zaniesť na poštu. Poznal som už mnohé drahy, videl som veľa ľudí, spoznal som mnohé zvyky. Niektorí sa mám dobre, iní nie. Niektorí sú bohatí, iní chudobní. Niektorí majú rodinu, iní zásluhy. Blížia sa Vianoce. Premýšľam, komu zakúpať na dvere. Do ďalšej krajiny už asi nemá zmysel cestovať. Teraz pred Vianocami. To si teba nepoznám. Som putný, putujem svetom a spoznávam ľudí. A kde máš svoj domov? Domov? Domov mám tam, kde ma príjme. Nemám vlastnú rodinu. To je zvláštne. A nebývate skupná? Si taký sám. Nuž, bývam. Blíže sa Vianoce, to je čas, kedy každý chce byť so svojou domov. Čo budeš robiť? Neviem. Nesmieš zostať len tak na zime a sám. Vieš čo? Pôjdeš k nám. Na Vianoce budeš s nami. A vieš čo? Nesiem na poštu list Ježiškovi. Ak mi donesie nejaké darčeky, tak polovica bude tvoja. To budem veľmi rád. Mám rád, keď sú ľudia spolu a je im dobré. A vlastne aj ja mám pre vás darček. Je to vianočná pieseň, ktorú som počul v dvoch krajinách. A spieva sa v dvoch jazykoch. Chceš si ju vypočuť? Jasné, veľmi rada. Yeah.
a princezná, aby sme mali rozprávkový život. Pre každého je rozprávka niečo iné. Pre niekoho obyčajné objatie, mamkin úsmev alebo ockové pozbudenie, babičkin voňavý koláč na stole, dlhé pekné šaty a možno aj tri oriešky. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne detičkám z prvého stupňa, pani učiteľka, za to, ako krásne to nacvičili. A teraz nasleduje vystúpenie vianočného sexteta speváčok našich podolsko-časkovských.